17. november bola len prvá vlna Sorošovských Majdanov. Prvá vlna Sorošovských Majdanov. Vytvárajú tú mytológiu o slobode a demokracii. Aká demokracia? Aká sloboda je dneska v Európskej únii? Pozrite sa na Rumunsko. Vyhral kandidát, ktorý odmieta vojnu proti Rusku a okamžite zrušili voľby. Takto to robia tí slávni európski demokrati. V Gruzínsku vyhrali tí, ktorí vyhrať nemali, tí, ktorí nechcú vojnu proti Rusku, okamžite organizujú Sorošovci Majdan v uliciach. Zoberte si Slovensko. Vyhrali sme voľby? Vyhrali. S programom mieru? Áno. O niekoľko mesiacov na to takmer zavraždili nášho pána premiéra Roberta Fica. Pretože nemôžete dneska robiť inú politiku, ako si želajú v Bruseli a Washingtone. Toto je tá slávna sloboda a demokracia. A zrazu sa postavil nemecký poslanec, nemecký liberál, slniečkár s takým irečitým nemeckým menom Eroglu. Eroglu sa volal. A tento pán Eroglu z Nemecka mi začal hovoriť, že čo vy to tu Slováci rozprávate? Však nebyť tej koncepcie globálnych ľudských práv a nebyť Ameriky. Však by nás nikto neoslobodil od Hitlera a vy Slováci by ste ďalej boli pod Hitlerom. Toto povedal pán z Nemecka Eroglu. Liberál, ktorý nepochopil, že slovenské územie oslobodila Červená armáda. My za slobodu nevďačíme ľudským právam, ale Rusom, Sovietom, Červenej armáde. A oni to nevedia. A strašne im prekáža, že som išiel do Moskvy, aby som tým Rusom poďakoval za našu slobodu. Aby som im povedal, prepáčte za tú rusofóbiu, za ten rasizmus voči ruskému národu a voči Slovanom, ktorý cítim v Európskom parlamente. Tam každá rodina prišla o niekoho. A teraz niekto špekuluje, že či ísť alebo neísť oslavovať 9. mája do Moskvy veľké výročie víťazstva nad fašizmom. Robert Fico je frajer, že tam ide. A musí tam ísť každý normálny antifašista. Ľavica musí byť tým hlavným hlasom mieru v celej Európe. Toto je naša historická šanca. Lebo ten liberalizmus je v maximálnej kríze. Veď sa na to pozrite. Ja tu mám napísaných niekoľko príkladov. Možno vám povie niečo meno Didier Reynders. To je belgický liberál. On bol dlhé roky eurokomisár v Bruseli a teraz sa zistilo, že chlapec prál špinavé peniaze. Ako taký korupčník, mafián. Veď to tá Európska komisia, to je banda mafiánov. Ursula von der Leyenová robila kšefty s Pfizerom, vyšetrujú ju. Reynders je momentálne vyšetrovaný policiou, že prál špinavé peniaze. To kde sme? A títo idú poučovať Slovákov, Čechov o právnom štáte. Predstavte si. Toto sú liberáli. Alebo Biden. Ten sa nám krásne ukázal. Prvé, čo spraví potom, ako prehral voľby, je, že udelí milosť svojmu synáčikovi, ktorý páchal podvody a bol odsudený. To je krásny príklad. To sú tí liberáli, veľkí liberáli, ktorí nás poučujú o právnom štáte a ľudských právach. Veď to je úplne smiešné. Macron prehrá voľby vo Francúzsku, ale vymenuje si vlastného premiéra. Že nič sa nedeje, však som iba prehral voľby. Však ho porazili ľavičiari, porazili ho pravičiari a on si ďalej veselo fičí, že on vládne. Toto sú dnešní liberáli. Im nezáleží na demokracii. Ešte raz, pozrite si Rumunsko, Gruzínsko, Moldavsko, Francúzsko. Jedna krajina po druhej prehrávajú, ale nevedia to uznať. Ďalší krásny príklad je zo Slovenska. Náš drahý pán Šimečka. Ste možno o ňom počuli. Dúfam, že nie. Lebo by sa vám obrátili raňajky v žalúdku. Prepáčte, ale Šimečka jediné, čo rieši na Slovensku, je to, aby mohol vyciciavať štátny rozpočet, on a jeho rodina. Neviem, či ste počuli ten krásny príklad, že on mal partnerku, ktorá dostávala 100 000 zo slovenského štátneho rozpočtu od daňových poplatníkov za to, že v takom nejakom psychilo-delirickom rozpoložení tam polonahá tancovala a tak sa nejak nepričetne vrtela ako taká zbíjačka a za to dostávala 100 000. A ďalšie 100 000 mamina, ďalšie 100 000 strýko, predpokladáme bratranec z 3. kolena dostal niečo. Toto je šimečkovská mafia, ktorá fungovala, lebo o nič iné nejde. Oni majú z toho biznis, obrovské prachy. A že sa nehambia.
Že sa nehambia. Čaputová, naša drahá pani prezidentka, prvé, čo urobila, keď skončil mandát, išla kam? Do Ameriky. Kde inde? Keď som o nej hovoril, že je americká agentka, tak mi to zakázal súd, aby som také niečo nehovoril. A ona potom prvá splašene uteká do Ameriky, aby to všetkým ukázala, že áno, presne to bola. A išla vyučovať na Stanford. Pani profesorka, to keby ste videli jej dielo, ja som si raz pozrel jej dielo, knižné vedecké dielo, napísala 4 takéto brožúrky, ktoré financoval Soros. A toto je dneska profesorka na Stanforde. Najväčšia hviezda. Toto sú dnešní slovenskí liberáli. Ja o českých hovoriť nebudem. Lebo ctíme si, že nezasahujeme do vašich vecí, vážime si. Máte tam naozaj slovutnú pani Černochovú, slovutnú ministerku vlády Volodymyra Zelenského. Len by ste mohli mať niekedy aj politikov, ktorí by bránili Čechov. Ja by som im odpustil, že sú intelektuálne deficitní. To by som im odpustil. Ja by som im odpustil, že majú možno iný názor, aj keď je veľmi nebezpečný a veľmi mi pripomína fašizmus z 30. a 40. rokov. Hovorím tomu pracovne liberálny fašizmus. Ale neviem im odpustiť, že ohrozujú moje deti, moju rodinu a ženú nás do 3. svetovej vojny. Toto im odpustiť neviem.